Ahoj, ahoj, ahoj. No tak to už je dosť oťukané, takže ja som Vosila 74. Ako môžete počuť, som Slovák a teraz by som chcel ukázať začiatok v Minecrafte. Prepáčte za to šuštenie, ktoré budete určite počuť ako do mikrofónu, ale ešte nemám taký dobrý mikrofón. Mám iba taký dosť šitný. A teraz vlastne si postavíme domček, zahráme si, nájdeme si zo pár železa, možno ak tak diamanty, ale bude tento diel budem točiť iba po 9 minút. Že vytvoriť nový svet, bude sa volať Let's Play Vosilas. Alebo napíšem iba Vosilas. Typ hry prežití, víc nastavení, bonusové truhlice vypnuté. Seed si nedáme žiadny a vytvoriť nový sviet. No, dobre, trochu už mi šibe. Hneď z natáčania chcem sa... No proste, ja budem robiť videa na Minecraft, možno nejaké mobtrapky alebo také budeme aj viac dílu mať. A prepáčte sa to, že mi to bude sekať, ale práve to hrám na notebooku, tak to nebude žiadne umenie. Sakra, ani mikrofón sa mi nedá dobre posunúť. Pekná mapka, tak to sa... Ahojte. To sa mi páči. Aha. To tu nenajdu. Hneď il zo začiatku. No to je šupa. Aj keď il nám je na dve veci. Skin nemá žiadny, takže to bude dosť také ošemitnené. Takže ideme porúbať stromčeky. No, dub mám najradšej, aj keď breza je pekná, ale dub je v prednosti. Neviem, asi by som sa najprv býval v nejakej skale, okolo toho si postavil niečo. Trochu podobne to budem robiť ako Juvox Hero 15. Neviem, či ho poznáte. Asi jo. On je dosť známy. Tak neviem, ja by som... Môj veľký vzor je samozrejme House a Gamer. A Ment samozrejme, Ment a Gamer to je tá najlepšia kombinácia. Aj keď som sa s ním ešte osobne nestretol, ale s Gogom som už ako hovoril cez Skype. No tak teraz som dobre zafúčil do toho mikrofónu. Budem si musieť nový kúpiť, ale je to prvý, takže pardon.